Puk na zadný mantinel. Napokon bol to Sač. Prenechaný puk a priestor pre hostí, ale prihrávka do predbránkového priestoru sa nedostala. Dobrá práca v defenzíve od Dedíka, ale puk, hraničná situácia, ale Skaličania ešte udržali pásmo. Strela, ktorá skončila na Dedíkovej hokejke. Sú na lade Barcík s Bulíkom. Takže zdá sa, že Barcík bol povýšený o formáciu vyššie. Obdržalek mu puk prenechal na modrej, Kubíček. Dnes v obrannom pásme hrá Dedík, dobrý zápas, ďalšia jeho superová prerušená akcia. A ďalší získaný puk pre Dedíka. Už sa ten jeden zo Skaličanov dostával do zaujímavej možnosti. Fungáč. Trošku zaspal pri bránení Denis Todt, ktorý už ako keby počítal so zakázaným uvoľnením. Nedokázal presunúť ťažisko na opačnú stranu. Ďalší získaný puk Dedíkom. No a znova. Dedík na obidve strany určite hráč, ktorý dnes získal najviac pukov. Janík ešte stihol byť na modrej včas. Jedna zo stálic skalického tímu. Sačkovovo nastrelenie, ktoré sa možno aj jemne Nemcovi podarilo tečovať.